Ale nemáme machst du keinen Film von mir, das kostet Kohle, Alter, ich bin Star, my sme richtige star. Alter, to som tiež včera povedal za trojičku. 14 000 km po babičke. Von das rein, oder? 2004. Áno. Co to je? Áno. Danke. Opel, ne? Áno, malá Corsa. Ale to je tá novšia Corsa. No tá, s tými obľúšami. Nie, čo mal Franko? Novšia od nej. Škoda, že toto není protišmikové, ty. No zaprskať, ale nedá. Kotva je ten Franko, velice veľká, no. Áno, kokotná tvár. Není ľahké byť psychopat tejto dobe, taký výter ešte väčší jak ja. To nie, na teba sa nechytám, more. Ty si dal jednu vec velice freestylu, dal si to, že budeš mať polničky 135, nebudeš musieť robiť. To sa mne nepodarilo, bo ja sa veľmi ľúbim zabávať. Tetula má ale rada vytrasená je, tetula. Velice by sme ťa pojedovali, tetula. Ale zapade sa. Musela by si priplatiť, lebo vek nepustí, áno, vek nepustí. Ja neľúbim čepičku, tak priplatím. Áno, priplatím si, trošku peníze, áno. Takto je nám tu parádne v zime, no, takto nám tu sneží. Vôbec tu není ani jedna vločka padnutá, nič. Nič, more. Úplne na sucho ideme. To aby som s lopatou začal pobehovať tuto, no. Z prostých ľudí po tých hlavách čapať s ňu, ale. Aby sa uvedomili, jelene sprosté. Všetkým naordinovať trošku generála marihuany, aby boli vás v pohode. Potom by nebolo toľko zla na tomto svete, no. Jaké reflexy. Velice veľké zlo. Silno si letel z vysoka, jak kačička divoká. Šuhaj veľký strelec, jebol si do boka. Budem to takto držať. Na pičeviny toho by bolo toho na mieša. To fúha stále, vždycky. Sme tam takéto, vieš, kožené dali a pod to a tak a na to potom ten oný, vieš, on by tak ľúbel. Tým lepšie sa mu bude. No pozri, aký je. Huňatý, tak potrebuje s nami. Ľúbi sa. Jo toto. Pozor, tento chce zabáčať. Velice moc aut. Veľmi silno. Vymyslel to silno, aj ty si to vymyslel. Pozri, ako drží. Takýmito dobrými topánkami ideme na oné. Na koláčik. No a čo je na to? Máš piči, ty kokos, čo je základ, že máš nohy v teple, ne? Potrebuješ mať mokré ponožky, jak cigán? Nie, včera som bol čistý cigán. Vieš, čo si kúp? Fashion. Majú také pekné kožené čižmy, tuto síce stoja 2 kg, ale... Také, áno. A pekné, fakt, dobré, áno, určite áno. Do takéhoto snehu nemáš problém, poďal sa chodíš, zistím ti to. Ideme teraz test. To je Alf toto. V tej kriklavej bunde. Ukáž sa? Neviem, ktorý to je. Od nás, zo snowboardovej školy. Náš šéf, no. On je magor úplný. Vidieť, že to je výťar. On silno lyžuje, behá, pláva, všetko. Velice bude sa rokovať. Volejbal, ty kokos, všetko, futbaly. Ukáž sa. No, prísam, že to je Alf, ty. To nie je ten z tej vedľajšej planety? No áno, ten z Melmaku, ten čo mačky žere. My žereme mačky. My, áno, my len cicamice. Také, dík moje, poďte moja, veľmi si vojavá, veľmi ťa budem ľúbiť. Chceš sa so mnou kamoši? Máme zelenú, neblázni, a už aj oranžovú. No. A tani? Na čo by nie? Fúha. To môžeme ísť tam dozove, myslíš si, že tam zaparkujem. Velice tam bude jedno miesto pre nás. Huňaté nejaké? Dáme na stred ako huňač. Ako kretéň, jo. Musíte vidieť takého povedať. A, hen tuto je, aha, tutaj sa daj, aha, široko. Stretneme sa ešte raz a platí pivo. Inak to nevidím. Jak sohla. No, ten. Nie, Hans. Vystupovať, tigáni.